No dobre, takže poďme teraz vyskúšať tie nadväzcové šnúry a fluorkarbóny. Mám tu 3 nadväzcové šnúry od Delfinu, rôzne druhy, jednu od Mivardy a potom tu mám Shimano fluorkarbón, ktorý som začal používať teraz a Avid fluorkarbón. Takže vyskúšam šnúru za sucha aj za mokra a ak tam nebude žiadny rozdiel, tak budem ich skúšať iba za sucha. Lebo zatiaľ tam nebol žiadny rozdiel, aby sme nemali 4-hodinové video. Aha, počkaj. Tak túto nebudem skúšať. Tu som skúšal minule a tá je prázdna, som zistil. OK. Bohužiaľ, tak to bude bez tej limitky, ale tu sme skúšali tú no limitku minule. Takže Delfin Astro, áno Astro sa to volá a mala by to byť 8 vláknová šnúra. A je to 0,27 a 20 kg by mala byť. A teraz nám zhaslo práve svetlo. Začnem týmito nadväzcovými šnúrami. Ja osobne si myslím z týchto, a dúfam teda hlavne, že ten Shimano fluorkarbón vydrží najviac, pretože som naň začal teraz chytať, používať ho a páči sa mi celkom. A aj keď som teraz mal zavadené ryby prekážkach, tak normálne, keď som to ťahal rukou, tak vydržal, tak som na to zvedavý. A začnem touto šnúrou Delfin Astro 8, to znamená, že bude 8 vláknová zrejme. A je to 0,27 a 20 kg by mala mať nosnosť. Vravím, vyskúšam suchú mokrú a ak tam nebude rozdiel, tak už to budeme kvôli tomu, aby sme to zbytočne nezdržovali, tak dávať na sucho. Ale akože takto na dotyk je príjemná, na to, že 27 je taká dosť jemná, aj by som nepovedal na prvú šupu, že je 27. Túto Delfin Astro som napríklad nikdy nepoužíval, ja som používal len tú Delfin No Limit. Tu sú tie delfinové šnúrky, ale tak vydržala dosť, ťahal som to jak one. Až keď som to ťahal rukou, tak sa to utrhlo. A neviem, z toho som bol spokojný, akože nie, nejako extra som mu netrhal, pokiaľ som mu nemal niekde zavadenú, tak sa neroztrhla. Ale keď bola zavadená, tak sa roztrhla aj predtým. Ale nikdy som sa nad tým tak nepozastavil, že akože nakoľko je ona kilov, lebo som kupoval, že je to na 30 kg a tak, že však ako to bude držať jak svinia, ale nikdy ma to nenapadlo takto, že koľko to naozaj vydrží. A ono, možno je lepšie to aj nevedieť veľakrát. Lebo potom ja tým veciam neverím až tak, ako by možno bolo treba. Ale každopádne nemám rád, keď sa neviem spoľahnúť, lebo to potom na tieto všetky veci si povieš, že však to je jedno. A potom príde ten moment, kedy budeš cítiť, že tam máš nejakú tú životnú rybu a hneď na šupu, tuto to budeš mať na šupu, že a už budeš tomu ver, že to takto je. Že na šupu si na to spomeneš. Takže preto sa snažím ja nájsť niečo také, táto mi vyšla taká krátka. Dobre, idem mu vyskúšať na sucho. Čakaj, si to otočím takto, hop, aby som videl, aká to je. Každopádne tieto delfinácké sú aj za rozumnú cenu. Hovorím, to už ceny si každý, kto bude potrebovať, si nájde. Ale táto je na 20, aha, táto je v kilách zase, není v librách, no nevadí. Takže Delfin Astro 8, 0,27 priemer, 20 kg. Čakať, vynulujem. A ideme na to. Kámo, 7,7. Ako nič. Priam ako hovno. Takto som ináč dostal minule prekvapený, aj keď som skúšal tú no limitku, čo mala byť na 30 kg a som len začal ťahať a zrazu prásk. No dobre. Takže Delfin Astro 8, 0,27, 20 kg nosnosť. Čakať, po druhý krát, suchý test. Sa mi to otáča, dobre. Vynulujem. Kámo, 7. Toto není ani polka. To není ani polovica. No povedz mi, že kto tu čo garantuje v dnešnom svete? Myslíte, že tu už nikto nič negarantuje? Som aj slepý jak patrón. Neviem to dať zatiaľ dole.
to vystrihneš. Bez toho chlástu. To bol taký nápad, svazovať bez brejly. Dobre, tak ju namočím teraz. Spravím uzličky a namočíme to, ale hovorím, myslím si, že tam už nebude žiadny rozdiel. Ale tak, aby sme boli všetci s tým spokojní. Počkaj, ja som to chcel namočiť, že? A táto išla dobre do tej onej. Sa nacecala dobre hneď. Je mokrá. Tak poďme na to. Delfín Astro 8 027, 20 kg, mokrý test. Ja myslím, že absolútne nič sa nezmenilo. Som si úplne najdebilnejšie nožnice zobral. Takže Delfín Astro. Nedostali sme sa tentokrát ani na polovičku toho, čo by mala vydržať. Dobre, ideme. Máme tu Delfín Hero, ďalšiu. Ako stojí 2,90, ale je iba 15 metrov. A tá je 0,30 a mala by vydržať 21,4 kg. A je to Hero 8 tiež, takže 8 vláknová. A nezabudni dať odber a like. No ale táto je na dotyk úplne iná ako henta. Táto není taká hladká, taká jemná ako tá Astro. Ale vyzerá, že by mohla byť akože pevnejšia. Uvidíme. Takto. A dám 3. Dobre, budeme robiť tak, že spravím aj jeden mokrý test. Aby sa nepovedalo potom, že som oné. To aj tak budete hovoriť, ale však to nevadí. Môžem ísť teraz robiť na 200. Ale zatiaľ sa mi ľúbi, že sa to netrhá proste v tom úzle. Ale mimo. Akože, že úzol je dobre urobený. Že tie slučky sú fakt fajn. Ale ako to takto trhalo. Som zvedavý na ten fluorokarbon. Ten podľa mňa vydrží vyššie už len kvôli tomu, že sa natiahne trochu aj. Teším už, keď budem tie, kde sú libry napísané, aby som si to mohol prepnúť. Tento merák, keďže už ho tu máme kvôli tomu. A zrovna všetko je v kilogramoch. Dobre, toto máme Delfín Hero 8 0,30 a dal som si to opačne. To si robíš srandu. Previazať obratlík. Čo robím teraz? Čo sa deje? Čo som spravil? Čo? Čo? Prečo? 1 minute later. Môže byť. Ty vole. Kokos, takto to sa nedá zaklopiť takto. 20 minutes later. Ako nič, prosím ťa. Ako nič. Čiže Delfín Hero 8 0,30 21,4 kg. Prvý suchý test. To išlo ako 12,48. Akože už podstatne lepšie to bolo. Normálne ma to prekvapilo, že som si musel chytiť stôl, lebo som myslel, že na to nepríde. Akože lepšie, no utešujem sa tu s tým, že to vydržalo polovicu, nie celú. Ale bolo to viac, no. Ideme na to, takže Delfín Hero 8 0,30 21,4 kg by mala vydržať. Druhý suchý test. Ako cítim, že bolo to viac, ale 10. Proste na polovicu. Za mňa je to málo. Proste. Minule, keď som bol, tam keď sme boli, tak ten chlapík jeden, že tam došiel ten východňar, taký dedo, oného proti, tak ten, to ja som není také moc vnadiť a tak, že to len tak si hodiť pár guličiek prakom a potom ja za pol hodinu s tým člnom, jak som tam došiel s tým kýblom a vyjebal som tam kýbel kukurice s bojlisom. Tak som si na ňo spomenul, že ja, tak nejako voda. Dobre, namočiť. No dobre, takže Delfín Hero 0,30 21,4 kg. Prvý mokrý test. $12 kg. No teraz ideme na Mivardy šnúrku. Túto Mivardy šnúrku používam, alebo som používal celkom dlho. Je to Mivardy
Terminal D-Braid. A je to 0,26 a mala by udržať 22,7 kg. Čiže tiež dosť. Akože túto som používal, pretože ona stojí 2,90. A to se vyplatí. Tiež je lacná, ale je taká drsná je dosť, že nie je vôbec hladká. Ale ako používal som ju dlho. Aj minulý rok ešte som ju mal, keď som bol na kanáli chytať. Bobrolandy napríklad som ju mal, si môžete pozrieť video, tak tam som pochytal na ňu pekných kaprov. Ale hovorím, to nemení nič na tom, že či obstojí alebo neobstojí v teste. Pozri sa proste, ja som si to tak odrezal, ja to vždy urobím, že tu, kde sa to zacvakáva, aby som to tam nedal, proste aby ťa šlak trafil. Mivardy Terminal D-Braid 0,26 priemer, 22,7 kg, suchý test, číslo 1. Kámo, tak to bolo úplne nič. 9,28. Mivardy Terminal D-Braid 0,26, 22,7 kg. Druhýkrát suchý test. Hop. A mi to vyvlieklo. Hm. 9,48. Dobre. Vidíš, ja som na to chytil 10 kilových kaprov, čiže možno keby som chytil 15, tak by mi to utrhol. Dobre, takže máme to mokré. A ideme, čiže Mivardy Terminal D-Braid 0,26, 22,7 kg, test na mokro. 10,12, čiže úplne nič. OK, dostávame sa teraz k tým fluorkarbonom. Na to som zvedavý, fakt. Ten Shimano si nechám až úplne ako posledný, lebo hovorím, na ten som teraz začal chytať, lebo sa mi to celkom zalúbila, táto ich nejaká rada tých vecí. Mám aj šokáče, som také kúpil, aj to tretie. Aj silo, áno. No takže začneme týmto. To je od Avidu. Tieto veci sú tiež celkom lacné a zatiaľ aj celkom dobré, čo som kúpil od nich. A je to proste Outline Fluorosoft. Nič tam není. Je to len Avid a je to 25 librový fluorkarbon 0,45, čiže 11,36 kg by mal vydržať. Tak ja si toto prepnem na libry. Ty kokos, ale dobre sa mi tu rozmotal z neho kilometr, ale na to, že je 45, tak je taký ako dosť tenký. Kokos, to mi nevychádza teraz. OK, dobre. Takže postup rovnaký. Zrobím si rovnakú slučku, aby teda to bolo rovnaké. Aj si ju namočím, nech ho nespálim. Neviem, či som tam nenechal onu, ale skúsim to aj bez toho poistného uzlíku, že to sa nemôže rozpliesť. Takže dá sa uviazať úplne v pohodičke. A vravím, je taký dosť tenký, ale zase není až tak, by som povedal, že není až taký mäkký, ako sú iné, čo som skúšal, aj ten Shimano a tak. Akože od tých fluorkarbonov čakám, že vydržia najviac, pretože predsa len fluorkarbon sa aj natiahne aj jedno s druhým, takže je tam nejaká rozťažnosť, tak si myslím, že tie fluorkarbony budú v tomto teste také najúspešnejšie. Ten riadne pruží. Dobre, takže tuto máme Avid Fluorkarbon Soft, Fluorosoft nejaký. A mal by byť na 25 libier. A je to priemer 0,45. Už som si to potiahol. Takže ideme test číslo 1. No, 20,2. To už je také, že to
To je fajn celkom. Akože dobre, tých 5 je tam, stále nám tam lieta tých 5, ale to už nie je také hrozné. A napíšte mi kľudne, že akú hrúbku používate fluorkarbónu na nadväzce, trebárs, alebo aké šnúry hrubé používate, pevné. Aj aké značky, keď tak. Na budúce si môžeme spraviť ešte kľudne aj tretie testovanie. Potom niekedy do budúcnosti aj nejakých iných šnúr, silónov prípadne, fluorkarbónov. Kľudne si napíšte, o aké by ste mali záujem. Takéto tu u nás bežne dostupné. A určite niečo vymyslíme, dobre? Takže poďme na to. Ďalší. Teraz si to dáme na kilogramy. A testujeme stále ten Fluorosoft od Avidu. Je to 0,45 a mal by vydržať 25 libier, 11,36 kg. Druhý test. Hmm, 7,86, čiže 9 kg a teraz sme mali 8. No, tak spravíme ešte jedenkrát, to môžeme dať, aby sme teda mali nejaký priemer, si vedeli spraviť. Lebo to vydržalo tým pádom prvýkrát 9 kg, 9 z 11, to je fajn, oproti ostatným zatiaľ. A teraz to bolo 8 z 11. Čože furt je to lepšie ako tie šnúry zatiaľ všetky, lebo tie šnúry mali ten rozdiel oveľa väčší. Dobre, poďme na to. Necháme zase kilogramy. A je to teda Fluorosoft od Avidu. Priemer 0,45, nosnosť 11,36 kg. Tretí test. Takže 8 niečo a 9 niečo. Čiže 8,5, keď to spriemerujeme trebárs, 8,5 z 11. Není to až tak hrozné, to je o tretinu kvázi menej, ako by malo byť. Čiže nie o polovicu. Že je to nie úplne dobrý výsledok, ale lepší ako mali tie šnúry. OK, takže teraz ideme na tento fluorkarbón od Shimana, ktorý teda používam ja. Je to 60 alebo 50, neviem teraz fakt presne. To sa omlúvam, lebo mám ho vyťahnutý z toho plastového obalu, kde bol. A nemám to tu, není to proste tu napísané. Ale je to Shimano Oceaa F-Leader. Prosím pekne. 40 libier, 50 metrové balenie, čože úplne super, lebo ho máš kopu. Tieto ostatné všetky sú v 20 metrových baleniach a tak. Vravím, teraz som ho skúšal a nemal som s ním problém vôbec. Aj pri záťaži a hlavne ja som mal tak spravené, že som si spravil 2 nadväzce, že koľko mi vydržia, akým budú nejak opotrebené a tak som si ich kontroloval. A odchytal som to, 12 rýb som chytil a úplne v pohode na každej udici som mal proste stále ten istý nadväzec. Všetko vydržalo, bolo na ňom cítiť, že keď som ho mal aj zavadený v prekážkach, takže bol trošku taký ošúchaný, ale držal úplne bez problémov stále. Takže dávam na tento vsádzam, že bude dobrý. Ten budeme teda merať iba v librách, lebo uvádzajú jeho nosnosť iba v librách. A prípadný rozdiel si môžeme aj prerátať nejak na kilá. Kameraman si to naladí na tam kalkulačku librovú. Ja si to tu prepnem, sa poteším zase, že nemám to tu zbytočne. Dobre, takže prvý test. Shimano Oceaa F-Leader, 40 libier nosnosť a priemer by mal byť 50 alebo 60. Test 1. No, ako nebolo to bohvie, čo? 27,7. Čiže to je necelých 30 libier. To je dosť málo. Dobre, takže Shimano Oceaa F-Leader
40 librový, 50 alebo 60 priemer. Druhý test. 25,45. Čiže to bude nejakých 11 kg, dajme tomu. No, 11,3. Čiže vydržalo to aj tak asi najviac z tých ostatných vecí, ale dobre, na toto sa vyserem, teraz je to nepodstatné. Ideme si to nejako zhrnúť a ukončiť. No, takže všetko vydržalo vlastne úplné hovno podľa tohto môjho testu. Akože šnúry plus minus vydržali polovicu toho, čo by mali, čo píšu výrobci. A neviem, ako je to možné. Bolo mi to také, že však polovicu asi niečo robím zle, alebo tak, lenže keď som teraz aj tie fluorkarbóny testoval, tak aj tam to bolo také, že to nevydržalo proste toľko, čo by malo. Áno, bolo to viac, bolo to bližšie, plus minus o 1/3 boli horšie tie fluorkarbóny, ako písali. Neboli o polovicu, ale furt je to také, že to by som ešte možno nejako prekusol, hej, tú tretinu, aj keď je to dosť tiež. A chcel by som teda vedieť, fakt, ak je tu niekto, kto sa tomu rozumie, prípadne kto pracuje v takej firme, pracoval, kde sa toto vyrába, že ako sa to testuje. Či fakt sa to píše len tak podľa nejakej tabulky, kde je nejaká záťaž, že by to toľko to malo vydržať, taký priemer, a podľa toho to nejako píšu, alebo sa to naozaj testuje, prípadne ako sa to testuje, či som to testoval zle. Myslím si, že som dodržal proste všetko, ťahal som to kvázi rovnako, plynule, netrhal som s tým ani nič. Aj sme to namáčali, aj na sucho. Mám tu originál ciachovaný, proste silomer, nemám žiadnu váhu rybársku ani nič. Všetko je také, že sme to skúšali a prípadne, že keď to teda sa má testovať ináč, alebo že ako sa to testuje, že pri akých podmienkach to teda vydrží to, čo píšu na tom balení. Pretože vravím, cez tú udicu mne sa to furt nezdá, že by to testovali na nejakej udici a hlavne to nemá žiadnu hodnotu výpovednú, že to toľko vydrží, keď vravím, ja si zoberiem takúto tú udicu, nejakú takúto blacketovú udicu, čo je jak kolík do rajčín, chápeš, tá sa ti neohýba. Proste dáš tam tú šnúru, dáš to tak, jak keby si to držal v ruke, hej? Pardon. Čiže rozumieš, to je somarina. Takže by som chcel vedieť fakt, že ak tu je niekto taký, nech sa mi ozve na Instagram alebo niekde, nech mi napíše. A budem rád, keď budem môcť tie testy robiť čo najpresnejšie do budúcna takýchto vecí, lebo chcem robiť aj iné testy takýchto vecí, aby som vedel to urobiť tak, že vieme, že teraz som to otestoval a je to určite takto a že títo sú na hovno, toto je na hovno, toto vydrží málo. Lebo z tohto, čo som testoval, vydržalo všetko proste málo. Najlepšie vyšli fluorkarbóny, ale tieto šnúry proste vydržali polovicu z toho, čo mali. Nehovorím o tom, že tam tá nejaká Berkeley, čo ešte aj obávajú, že je to 0,08 a bola to hádam 20, 0,20 alebo aj väčšia. Že akože prečo je to tak? Chcel by som sa to dozvedieť, naozaj. Takže budem rád, keď mi dáte like, odber, prípadne napíšete koment, či sa vám video páčilo alebo nepáčilo a či by ste chceli aj niečo iné takto testovať, silóny, šnúry, iné, a tak kľudne píšte značky, alebo na aké veci by ste chceli nejaký test spraviť ešte. Takže tak, a nezabudnite, že sa blíži 1000 odberateľov a bude súťaž o super ceny. Už som dal dokopy tieto ceny všetky, už za chvíľku, možno, že už keď vyjde video, už budú možno aj zobrazené ceny, aké budú. Pri 900 odberateľoch vám ukážem teda, o čo sa bude súťažiť. A ďakujem vám za podporu zatiaľ všetkým, lebo som nečakal, že to pôjde takto super a rýchlo a že budete všetci takí fajn, že ma moc nehejtujete, lebo som taká citlivá duša, viete, aby som si to moc bral k srdcu. Ale zaslúžiš si to. Ale nie. Ďakujem všetkým, ďakujem vám za pozornosť a nezabudni na ten like, odber a teším sa na vás pri ďalšom videu.